pýtajte. Predstavte si miesto, na ktoré sa musíte plaviť 9 dní, pričom okolo vás je len voda, ktorá sa zdá byť nekonečná. Toto je totiž jediný spôsob, ako sa môžete dostať na ostrovček Palmerston, malého koralového atolu, ktorý sa nachádza na kokosových ostrovoch uprostred Tichého oceánu. Začalo to v 19. storočí. Anglický tesár William Marsters sa na ostrovček prvýkrát dostal v 19. storočí a okamžite si ho zamiloval. V tom čase bol Palmerston vo vlastníctve britského obchodníka Johna Brandera, s ktorým sa William stretol na Tahiti a následne vymenoval Williama za správcu mesta. V roku 1863 sa tam tento správca presťahoval spolu so svojou manželkou a ďalšími dvomi ženami, s ktorými sa neskôr oženil. Spočiatku k ním dvakrát ročne priplávala loď s jedlom a potrebnými zásobami. William na oplátku ponúkal kokosový olej, ktorý sám vyrábal. Postupne však loď s potravinami prestala chodiť. V liste Williama Marstersa zo 6. januára 1888 sa písalo: Chodil som sem, aby som pánovi Johnovi Branderovi vyrábal kokosový olej. Počas prvých 6 rokov sem jeho plavidlá pravidelne priplávali, no potom nás nechali 3 roky bez akejkoľvek donášky potrebných zásob. V roku 1878 tu už na dobro prestali chodiť. William bol však pracovitý človek a našiel spôsob, ako prežiť. Istý čas počet obyvateľov stúpal, no počase sa to zmenilo. Keď John Brander, čiže pôvodný majiteľ ostrova, zomrel, celý majetok udelila kráľovná Viktória Williamovi. Ten však v roku 1899 zomrel na podvýživu, no ešte pred smrťou stihol ostrov rozdeliť. Rozdelil ho na 3 časti, čiže jednu mala každá z manželiek. Postupom času populácia rástla a dnes sú s výnimkou 3 ľudí, všetci obyvatelia priamými potomkami Williama. V rokoch 1950 až 1970 žilo v meste až 300 ľudí. Veľké množstvo bývalých obyvateľov odtiaľ postupne odišlo, no niektorí zostali a preto boli vystavení vysokému riziku incestu. Blízki členovia rodiny sa brali a mali spolu deti. Primátor mesta Palmerston priznal médiám, že otec jeho ženy a jeho otec boli bratia. Spočiatku to však nevedeli a dozvedeli sa to až vtedy, keď už mali spolu deti. Toto je ten hlavný dôvod, prečo začal počet obyvateľov klesať. Mladí ľudia chcú rodiť zdravé deti. A ako to tam vyzerá dnes? Momentálne obýva ostrovček iba 62 ľudí, pričom takmer každý z nich je potomok spomínaného Angličana, ktorý sa tam usadil pred 150 rokmi. Žiť tam je skutočná divočina. V meste nenájdete jediný obchod. Obyvatelia sa živia rybolovom a zberom kokosových orechov. Vo voľnom čase dokonca vyrábajú šperky, plávajú či hrajú volejbal. Aj keď je to možno zvláštne, no k dispozícii majú elektrinu aj internet, ktorý je však obmedzený na pár hodín denne. Niektorí jednotlivci vlastní mobilné telefóny či satelitnú TV. No nie je ich veľa, sú to skôr takí šťastlivci. Na ostrove sú len 2 toalety, pričom sú nútení zbierať dažďovú vodu, aby mali čo piť. Tento život nie je pre každého, no je veľmi idylický. A to najmä v nedeľu, kedy nie je povolená žiadna práca či hra. Nájdete tam dokonca aj školu, kostol či bar. Pre ostrov prospešný, pre ľudí menej. Mesto Palmerston sa nachádza na vrchole ponorenej sopky. Atol sa skladá z viac ako 12 piesočných koralových ostrovčekov, ktoré sa tiahnú pozdĺž koralového útesu a uzatvárajú lagúnu. Lietadlá tam pristáť nemôžu a vrtuľníky nemajú na toto miesto dosah, takže je prístupný len loďou. Takýto izolovaný život je pre ostrov prospešný, pretože zostáva nedotknutý. Avšak v ohrození sú jeho obyvatelia, ku ktorým sa lekárska pomoc v prípade potreby tak skoro nedostane. Môže to trvať aj niekoľko mesiacov. Už len samotné zabezpečenie dopravy na kokosové ostrovy je veľmi náročné. A sme na konci tohoto videa. Veríme, že sa vám video páčilo a podporíte nás lajkom a odberom. Vidíme sa pri ďalšom videu.